deti a mládež, tvorivá skupina prevzatých programov, uvádza španielský animovaný seriál Ovocníčkovia. My nie sme bratia, sestry, no život máme pestrý. My sme ovocníčkovia, všetci sme dobrí kamaráti. Každý z nás je iný, z ríše zeleniny a tiež z ríše ovocia. Každý z nás smiech a radosť dať. Jeden žltý, druhý čierny, máme všetky farby zeme. Kamaráti sme však verní, vždy si pomôcť vieme. Za nás robia naše činy, máme všetky farby zeme. Aj keď každý z nás je iný, vždy si pomôcť vieme. Náš pichľoš, ten je pletko, Edison vie všetko. Chodia spolu s Bibasom, všetci sme dobrí kamaráti. Kumba je naša víla, je vždy veľmi milá. My sme ovocníčkovia a každý z nás smiech a radosť dať. Jeden žltý, druhý čierny, máme všetky farby zeme. Kamaráti sme však verní, vždy si pomôcť vieme. Za nás robia naše činy, máme všetky farby zeme. Aj keď každý z nás je iný, vždy si pomôcť vieme. 15. časť Cesta do Mexika. V dedinke ovocníčkov dnes vládne nezvyčajný ruch. Všetci sa tešia na Edisonov nový vynález. Zaujímalo by ma, čo ten Edison zasa vymyslel. Dúfam, že stroj na výrobu koláčov. Poďme sa pozrieť za Edisonom. Všetci hovoria len o tom vynáleze. Edison vraj skonštruoval stroj, vďaka ktorému sa možno v okamihu dostať na ktorékoľvek miesto na svete. Navrhujem, aby sme to išli zistiť, pán starosta. Tak teda poďme. Ste doma? Otvorte, prosím. Poďte ďalej, je otvorené. Á, pán starosta, som rád, že ste prišli. Chcem vám ukázať svoj nový stroj. Aký je to stroj? Ako by som... Je to stroj na cestovanie. Na cestovanie? S mojím strojom sa v okamihu dostanete na ktorékoľvek miesto na svete. A už si ho vyskúšal? Ešte nie, ale som si istý, že funguje. Je to hrôza. Kumba, čo sa stalo? Letí sem mračno kobyliek. Kobylky? Áno, sú ich milióny. Ak sa sem dostanú, všetko živé zožerú. Hotové nešťastie. A teraz ich vietor nesie k nám. Koľko im bude trvať, kým sem doletia? Asi jeden deň. Musíme evakuovať dedinu a skryť sa. Mohli by sme sa ešte zachrániť, keby sme zmenili smer vetra. To sa nedá. Ako by ste ho chceli zmeniť? V Mexiku je aztécky kameň, na ňom sú zázračné slová. Kto ich prečíta, môže si robiť s vetrom, čo chce. Dá sa tvojim strojom dostať do Mexika? Samozrejme, kam len chcete. Pripravím. Kam tak upaluješ, pichľoš, čo horí? Hrozí nám katastrofa. Čo? Kumba je v Edisonovej dielni s členmi rady. Figov a jahodou vyzerá to na poriadny frmol. Upokoj sa, pichľoš, upokoj sa. Ak sa vyskytne nejaký problém, buď si istý, že ja ho hravo vyrieším.
Tak, priatelia, môj stroj je pripravený. Začínam odpočítavať. A ako sa dostaneš naspäť, Edison? Naprogramoval som stroj tak, aby som sa vrátil o 24 hodín. Odstúpte, prosím, začínam odpočítavať. 9, 8, 7, 6, 5, 4! Už sme tu! Zasa ten Bibaso. zastav to rýchlo! Nedá sa, vrátia sa až o 24 hodín. Kde sa tu vzal ten piesok? sme v Mexickej púšti. V púšti, výborne, tu sa dá perfektne stratiť. Jediná vec, ktorá sa tu stratí, je moja trpezlivosť s tebou. Pozrite sa, tam je oáza. Možno tam niekto bude. Čo to zasa robíš, Pichľoš? Som doma, zapúšťam korene. Korene! Už aj odtiaľ vylez a prestaň už konečne vymýšľať hlúposti. Aha, ovocie. Musím to povedať Monkusovi. No a kde má byť ten kameň? Buenos días, amigos. To je kaktus. Ó, je toto možné. Počúvaj, nevoláš sa ty náhodou Pichľoš? Tak, tak. Ja som tvoj bratranec Pichľošisko. Vítaj doma, Pichľoš. Nepamätám sa na teba. Spomínam si, že si sa vždy strácal. Tentoraz sa mi však zdá, že si stratil aj pamäť. Pichliače ešte mám. Ahoj, ty bývaš v oáze? Nie, chodím si sem len po zásoby. Zásoby čoho? Zásoby vody. Sadnem si v vode a pijem. No, to znie inteligentne. A vy čo, prišli ste k nám na dovolenku? Áno? Hľadáme aztécké zrúcaniny. Naozaj? Počul som už o nich. V našej dedine je holič, ktorý vám povie, kde sú. Poďte. Spomalte trochu, lebo prídem o všetky zásoby vody už tu. Tak, ďalší, prosím. Ako vám dnes ostriháme, pichliače, senior? Dnes nejako. Moji priatelia hľadajú staré aztécké zrúcaniny. Povedal som im, že by ste mohli vedieť, kde sú. Je to tak? Aztécké zrúcaniny? Pokiaľ viem, nejaké sú za zalesnenými kopcami. Á, už si spomínam. Poďte, odprevadím vás tam, dobre? Ale dávajte si pozor, senior, sú tam nejakí ľudia, výskumníci. Odkiaľ to viete, senior? Z novín. O, Kumba, veď to sú tvoji rodičia. Oho, našla som svojich rodičov! Hurá! A je to... S geniálnym Bibasom sa všetko darí. Pozrite, tam sú tie aztécké zrúcaniny. Vyzerajú celkom zachovalo. To preto, lebo sem chodí málo ľudí.
A toto tu, to je reklama starých Aztékov. Áno, je to reklama na jedlo pre aztéckých psov. Ocko, mamička! Čakajte! Kumba, počkaj! Preboha, čo sa s nimi stalo? Vyzerá to tak, že spadli do pasce. Ale neboj sa, v týchto starých aztéckých zrúcaninách je plno chodieb a priechodov, vchodov a východov. Určite sú v poriadku a nájdu cestu von. A čo ak nenájdu? Mali by sme ich pohľadať. Myslím, že najlepšie bude, keď sa posadíme na slniečko a počkáme, kým neprídu. Čo ty na to? Nie, kamarát, ja ich idem pohľadať. No, tak idem s tebou. Tež sa, Brutus, budeme mať ovocný šalát. Počkaj, mohli by sme použiť toto. Tvoju hlavu? Nie, Kumba, moje pichliače. To je nápad, môžem ti nejako pomôcť? No tak pridaj ostnáč, takýmto tempom sa nikam nedostaneme. Vítajte u nás. Monkus! Áno, ja Monkus. Šiblovo. Čo chceš? Chcem moc, chcem vládnuť. Chyť ich. Rozkaz, šéfe. Ja, utekajme, rýchlo. Rýchlo, lebo nás chytí. Aj. No tak vymysli niečo, rýchlo. Stáť! Máš povolenie? Aké povolenie? To je neuveriteľné. Ako si to predstavuješ? Na naháňanie kaktusov a ananásov po chodbách v aztéckých zrúcaninách musíš mať vybavený živnostenský list. To je také povolenie vykonávať prácu. Máš ho? Nie. Ale to je nepríjemné. Budem si ťa musieť najprv vyskúšať. Teraz udrieš dvakrát silno do steny. Jasné? Dobre, a teraz si overíme, či vieš rátať bez pozerania. Zavri oči a skús narátať do 100. Začni. 1, 2, 3, 4. Klobúk dolu. Toto by som nevymyslel ani ja. 11, 12, 13. Utekajme. 28,
28, 29, 30. Kde je ovocie? Ty hlupák, nechal si ich ujsť. Vraj musí mať nejaké povolenie. Choď do mojej pracovne, sadni si a ani sa odtiaľ nepohni. Keď si pomyslím, čo by s nami bolo, keby tá gorila nebola taká sprostá. Aha, 2 chodby. Čo myslíš, ktorou by sme mali ísť? Inštinkt mi hovorí, že touto. Pozor! To mám za to, že som sa spoľahol na iného. Jaj! Bežím a stojím, pomoc! Budú z teba ananásové rezy. Utekaj! Vymysli niečo rýchlo! V živote som nestretol taký inteligentný kaktus. To nie je možné, ale nevadí. Ešte tu mám týchto dvoch. Archeológovia. He! Onedlho zistíte, kto je najväčším vládcom na svete. Nezdá sa ti to čudné, Pichľoš? Podľa mňa sme mali byť už dávno vonku. Nevzdávaj sa, Kumba, pokojne kop ďalej a zver sa môjmu zmyslu pre orientáciu. Len za mnou, kamarát, toto je tá správna chodba. Zničiť, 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 zničiť. Sleduj, ako ho zruší. Ako? Zničiť. Počuj, prečo si na ňo vylial vodu? Aby zhrdzavel. To by si sa načakal, kým tento zhrdzavie. Čože? Prečo má ten kaktus gitaru? Čo to má znamenať? K tomu dovolil vziať si sem gitaru? Počuj, kamoško, čo to tu stváraš? Teraz nemáme čas spievať a hrať na gitare. Prepáč, ale hrám pre tohto výborného tanečníka. Som výborný tanečník, Píp. Samozrejme, že si. A máš na to aj postavu. Si zrodený pre tanec, o tom nepochybuj. Píp, ja o tom nepochybujem. Píp, píp, píp. Počúvaj, čo keby si nám ukázal, ako vieš tancovať? Píp, ja budem tancovať, ale ty musíš hrať. Píp, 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 píp. Dobre, dobre, ako si želáš. Pri svetom ananásovi tento tu všetko zrúca. Som tanečník, píp, píp, tancujem, píp, píp, píp. Ja tancujem, píp, píp. Som tanečník, píp, píp, píp. No, len sa nezblázni, už sa na to nemôžem pozerať. Dobre, šéfko, prepnem kanál. Jaj, utekajme, utekajme. Som tanečník, píp, ja som tanečník, píp, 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 píp. Ja tancujem, píp, píp, píp. Som tanečník. Musíme ujsť. Tento hlúpy robot mi zničí celé laboratórium. Ja som tanečník, píp, píp. Som tanečník. Niekam sa ponáhľaš, opičiak? Píp, píp. Áno. Ja tancujem. Čo to máš v ruke? Píp,
Starý aztécky kameň na ovládanie uragánu. Ten kameň patrí nám, už aj mi ho daj. Nepribližuj sa, lebo na nich zhodím strom. Nerob to, Monkus. Čo chceš? Nie. Ikata Axo Kalumba. Uragán odnes kobylky ďaleko. Ďaleko od našej dedinky. Na ostrove a týchto chlbatých strašiakov doma kuskneme. Hľadne sa! A teraz radšej zdrhnime, kým to tu ten robot nezbúra. Už to tuším padá. Tvoje tušenie je správne, Bibaso. Myslím, že sa poponáhľam. Ale pridajte. Rýchlo. To bol hlas našej dcérky. To nie je možné, drahá. Asi sa nám to len zdalo. Jaj, no tak pridaj, lebo ťa predbehnem. Jaj. Joj! Ďakujeme ti, kamoško, veľmi si nám pomohol. Ako učiteľ tanca, čo? Mali by sme to osláviť, nemyslíte? No prosím, už zasa sa stratil. Aj so svojím priateľom. ...24 hodín uplynulo, každú chvíľu by mali byť tu. Vítajte doma, tak ako ste pochodili? Aztécky kameň ste našli? Jasné, aj zaklinadlo som prečítal. Prečo si smutná, Kumba? Boli tam aj jej rodičia, ale zasa sa nám stratili. V slovenskom znení účinkovali Zuzka Rogelová, Ivan Vojtek, Ivan Romančík, Peter Rufus, Ján Kroner, Marian Slovák, Boris Farkaš, Marta Sládečková a ďalší.